mesícu tvojho života. Je jeden zápas. Zápas doručia Atilovi proti Carlosovi Vemovi. Tohle to čekání a všechny ten tlak. Celá kariéra a životní odkaz. Môže sa značať peklo, na ktoré všetci tak ho čakali. Dámy a pánové, je to tady! Toto je zápas století! Atila bol taký, že si ho strašne vyžarovala tá dravosť. Mal veľké srdce pre ten boj. Bol namotivovaný, najviac trénoval. To bola jeho najsilnejšia etapa v MMA. Pamätám si, že pred zápasom v Prahe povedal, že pokiaľ teraz prehrá, tak to zabalí.